Sláva Isusu Christu. Príklady krotkého znášania násilia, ako nachádzame u svätých otcov, sú jednoducho udivujúce. Keď raz svätý Makari Veľký sa vrátil z cesty do svojej kélie, videl nejakého zlodeja, ktorý vynášal jeho veci z kélie a nakladal ich na somára. Makari mu nič nepovedal, dokonca mu pomohol, aby sa všetky veci na somára zmestili, hovoriac sám sebe: nič sme nepriniesli na tento svet. Nejaký iný starec, keď mu zbojníci všetko zobrali z kélie, obzrel sa a uvidel, že mu nevzali akési vrecuško s peniazmi, ktoré ležalo niekde skryté, a tak rýchlo to vrecuško schmatol, zakričal na zbojníkov a dal im aj to. Tretí zasiahol zlodejov, ako rúbajú jeho kéliu, a skríkol: ponáhľajte sa, ponáhľajte, aby neprišli bratia, aby mi nezabránili naplniť Kristovo prikázanie. Kto si vezme niečo tvoje, nežiadaj to naspäť. Drahí veriaci, ja vám prajem požehnaný týždeň. Sláva Isusu Christu.